Čaute, Pokémon rodina, tu je Pokémaniak. Zdravím všetkých nadšencov Pokémonov, všetkých, ktorí majú radi Pokémon karty ako ja, ktorí majú radi figurky. Vítam z ďalšieho Pokémon videa. Ak ste pozerali predchádzajúce videa, tak sme tu mali súboj Chaos Rising. Vyhlásime si dnes víťaza a dáme si samozrejme aj nový súboj. A dáme si nový súboj setu Peach Black tohto booster boxu. Zase sa môžete zapojiť a môžete tipovať, či vyhrá Mega Chandelure, Mega Zeraora, Mega Excadrill alebo Mega Darkrai. Tipnite si, ktorý borec vyhrá. Tu budem zase dať podľa 30-dňového trendu na Card Markete hity a jeden z vás si odniesie zase parádne veci. Je tam album, je tam podložka pod myš, je tam produkt, je tam magnetický case, je tam toho veľa, však viete, že ja som štedrý. A aby to nebolo len o tom, tak si dneska otvoríme aj tento produkt. V prvom rade vám chcem opäť moc poďakovať za vašu skvelú podporu, za to, že ma sledujete, za to, že ma odoberáte, za to, že vás bavia moje videá, ste skvelí, proste tá najlepšia komunita, tá najlepšia podpora, moc vám za to ďakujem, moc si to vážne, ste proste úžasní, najlepší a vďaka vám je aj tento kanál, čiže moc vám za to ďakujem. Čiže otvoríme si dneska túto tinku, potom si vyžrebujeme víťaza, ktorý si tiež odniesie parádne veci. Je tam album, produkt, karty, magnetický case, je tam toho veľa. Dvaja z vás si tipli správne a bol to 8-bit nostalgie a Lukáš Havránek 3480, čiže vy dvaja ste si tipli správne, potom vyžrebujem jedného z vás, čiže držím palce a ideme sa pozrieť na tento produkt. Držte palce. Nážte tam lajky, napíšte mi, čo pekné ste si otvorili vy v poslednej dobe, čo hovoríte na tieto sety, čo teraz vychádzajú, či sú pre vás zaujímavé, alebo by ste chceli možno niečo iné. A ideme na to. Takže máme tu túto krásnu tinku, Glalie, ak sa nemýlim, a títo gumoví Pokémoni a mali by tam byť zase nálepka, kartička, to tiež pridám do tej výhry. Máme tu dokonca aj kódik. Čiže berte, ak hrávate, samozrejme do tej výhry pôjdu aj všetky kódy. Čiže je o čo hrať, viete, že ja som štedrý. A máme tu dva boostre, máme tu Chaos Rising a Perfect Order. Otvoríme si najprv Chaos, potom si vyžrebujeme výhercu. A potom si ešte otvoríme Perfect Order, čiže ideme na to, držte palce, nážte tam lajky, nech tu sú nejaké parádne hity, tu máte opäť kód, berte, ak hrávate. A ideme na to, ideme na prvý balíček, máme tu bojovú energiu, Trubbish, Litleo, Wimput, Pumpebok, Golisopod, máme tu Deoxys, Claydol, máme tu Zubat, prvé reversko, máme tu druhé reversko Patrat a poslednou kartou máme tu Holičko Trevenant, čiže v tomto balíčku nebolo nič, ale to nevadí. Ešte raz držím palce, 8-bit nostalgie a Lukáš Havránek 3480 a ideme si vyžrebovať výhercu, hneď som naspäť. Som naspäť a víťazom sa stáva 8-bit nostalgie. Gratulujem ti, vyhrávaš krabicu plnú vecí, je tam naozaj toho veľa, je tam album, produkt, magnetický, keď sú tam nejaké karty. Čiže 8-bit nostalgie, moc gratulujem k výhre. Prosím, ozvi sa mi pod toto video alebo na môj Instagram, aby sme sa dohodli, kam ti mám výhru poslať. Čiže moc gratulujem a super, že sa zapájate do týchto súťaží, je to skvelé. Nezabudnite sa zapojiť aj do tejto súťaže Peach Black a tipujte, či vyhrá Mega Chandelure, Mega Zeraora, Mega Excadrill alebo Mega Darkrai. Ja vyžrebujem potom zase jedného z vás, ktorý si odveze plnú krabicu veci a ideme si otvoriť ešte jeden balíček Perfect Order, čiže držte palce,
Nech nás tu čaká nejaký hit, bolo by to skvelé. Čiže tu máte opäť kódik, berte ak hrávate. A ideme na to, som naozaj zvedavý, bolo by super, keby tu je nejaký hit. Máme tu vodnú energiu, Binekl, máme tu Rowlet, máme tu Jow Fossil, Amaura, máme tu Hippowdon, máme tu Lumios Gallade, máme tu Shaymin, máme tu prvé reversko Turtonator, pekná karta. A čo bude tu niečo? Máme tu druhé reversko Energy Swatter a poslednou kartou tohto boostera je a máme tu holičko Serperior, čiže v tomto balíčku nebolo nič. Ale to nevadí, niečo sme si otvorili, dneska to bolo hlavne o tom, že sme si vyhlásili výhercu, čiže ešte raz 8 bit nostalgie, gratulujem, vyhrávaš parádne veci, prosím ozvi sa mi. A vy ostatní sa nezabudnite zapojiť do nového súboja Pitch Black a tipujte, či vyhrá Mega Chandelure, Mega Zeraora, Mega Excadrill alebo Mega Darkrai a potom vyžrebujem jedného z vás. Samozrejme budem to dávať zase podľa 30-dňového trendu na car markete, kto bude mať lepšiu hodnotu kariet, tak vyhráva. Ešte raz vám chcem poďakovať za vašu skvelú podporu, ste proste skvelí, úžasní, najlepší, moc vám za to ďakujem. Prosím ešte o takú jednu vec, podporte dvoch skvelých youtuberov, Nox24V a Pokefan. Sú to super českí youtuberi, ktorí robia tiež otváračke, robia super videá, čiže ich podporte, odkazy na ich kanály vám dám pod video. Moc vám ešte raz ďakujem, držte sa, nech sa vám darí, nech vám padajú samé parádne hitovice a prosím, kliknite odber. Je to zadarmo, vás to stojí pár klikov a mne to pomôže to tomuto kanálu, posúvať nás to ďalej. Nezabudnite samozrejme videá zdieľať medzi kamošov, tým mi tiež veľmi pomôžete. A samozrejme klikajte like, komentujte, to ma tiež veľmi vždy poteší, rád to čítam. Takže ešte raz držím vám palce, nech sa vám darí a vidíme sa od ďalšieho videa. Majte sa pekne, čaute.